Ahoj, dnes ti ukážem, ako som zarobil 17 manon, teda asi $110, tým, že som otvoril short pozíciu na BNB cez Bitget. Všetko sa to stalo veľmi rýchlo a ukázalo mi, aký silný môže byť správny obchodný smer. Na Bitgete mám rád ich prehľadné grafy a aktuálne ceny. Vďaka tomu som si vedel nastaviť vstup aj výstup do pozície presne podľa mojich analýz a trendov. Na výber máš aj cross a isolated mode pri obchodovaní. Ja som zvolil isolated, aby som minimalizoval riziko a ochránil si zvyšok kapitálu. Bitget ti tiež umožní nastaviť vysokú páku až do 125x. Rozumom sa to naozaj oplatí, no nikdy nezabudni riadiť riziko. Ak chceš skúsiť obchodovanie short aj ty, stiahni si Bitget appku, zaregistruj sa a začni ešte dnes. Link nájdeš v popise videa. Bitget je pre mňa jasná voľba vďaka funkciám, prehľadnosti a rýchlym výberom.